Ponúkame na predaj priestranný štvorizbový byt vo vyhľadávanej lokalite ulica Bardejovská s celkovou výmerou 87 m štvorcových. K bytu prislúcha príslušenstvo, lódžia a pivnica. Výhodná poloha bytu poskytuje majiteľom bývanie v lokalite s ľahkou a rýchlou dostupnosťou do celého mesta. Pri vstupe do bytu vás prekvapí veľký šatník s dvoma vstavanými skriňami. Vo veľkej detskej izbe je osadená plávajúca podlaha a stierky. V chodbe je keramická dlažba, v izbách plávajúce podlahy. Z chodby vstupujeme do spálne, kde zostáva vstavaný šatník. V obývacej izbe je presklenená lódžia, kde si môžete vychutnať rannú kávičku. Stále tu zostáva dostatok priestoru na komfortnú sedaciu súpravu. Byt má viacero výhod a prešiel čiastočnou rekonštrukciou. Druhá detská izba je orientovaná na západ. V kuchyni je kuchynská linka na mieru v tvare L, vstavaný plynový sporák, elektrická rúra, digestor a nerezový dres. Bytové jadro je murované, kde sa nachádza vaňa, umývadlo, priestor na práčku a WC. Bytový dom je zateplený a má vymenenú strechu. Okolie ponúka množstvo služieb a miest pre trávenie voľného času. V blízkosti sa nachádzajú potraviny, drogéria, park, pošta, pešia zóna aj kúpalisko. Obrovskou výhodou tohto bytu sú nízke náklady spojené s jeho užívaním. Jeho výmera ponúka komfortné bývanie pre každého člena rodiny. Výhody: veľké nepriechodné izby, zasklená lódžia, špajza, vstavaný šatník, technický stav, centrum mesta. Ak chcete bývať v byte s rozlohou rodinného domu, tak nám zavolajte.